Dnes sa spolu porozprávame o vojne v Afganistane, presnejšie o rokoch 1979 až 1989. Po druhej svetovej vojne si Afganistan vyskúšal viaceré politické systémy. Po vojne bol kráľovstvom, potom sa stal republikou s diktátorom menom Muhammad Daud Khan na čele, no čo bolo najdôležitejšie, od vojny bol nezávislým štátom. Prežíval aj horšie obdobie, keďže bol v záujme Britov, ktorí tiahli z Indie, a Sovietov zo severu. Afganistan bol schopný odolávať, no zmena nastala po vojenskom puči, po ktorom sa vlády v Kábule ujali komunisti. Túto vládu samozrejme podporoval Sovietsky zväz. Problém bol v tom, že väčšina ľudí s touto vládou nesúhlasila a tak boli komunisti v menšine. Vláda rýchlo spísala zákon a zlegalizovala prítomnosť sovietských vojakov na ich území. Sovieti na post prezidenta dosadili Moskve oddaného Afganca menom Babrak Karmal. Po tomto čine sa začala dlhá a krvavá partizánska vojna medzi komunistami spolu s afgánskym vojskom proti moslimským povstalcom. Sovieti sa v Afganistane trápili, preto sa nazýva aj ako Sovietsky Vietnam. Situácii nepomohol ani stav ekonomiky Sovietskeho zväzu a tak sa rozhodol svoju okupáciu ukončiť. Od polovice 80. rokov začali Sovieti opúšťať krajinu a 15. februára 1989 krajinu opustil posledný vojak. No boje medzi vojakmi a moslimskými povstalcami neprestali. Avšak to už je iná téma.